To je zdar, dneska idem len sa ukázať, že som dneska aj na dennom svietení, som na dodávke robil, hej, toto je moja dodávka. Na tom vozím veškeré moje komponenty, napríklad takéto bordel. A dneska sa robil denné svietenie takéto, ne? Z takýchto svetla, proste takéto veľkého svetielka, proste. Hej, takto som to robil, ono to bolo takto vychytené, svietil to dopredu. No, ja som tu našiel na inzeráte takéto svetielko, stalo sa asi euro. A ja som tu nachystal takto držák, aj s matičkou, ktorá je tu, a tu je plus a tu je minus, hej, kto by nevedel. Sa to tak robilo. No, takže ja to idem ohnúť. Idem nainštalovať a potom to pripojím a uvidíme teda. A to nám teda na statív. Dajú sa zase trocha posunúť, pretože mi to trocha zavadzalo. Mám to ohnúť. Šrobovac. Krásne to chytím. Ohnem do určitej potreby. Tak, výborne. Zhruba rovno. Ja som chvíľu ticho, lebo však viete, v tej mojej dedine, ak to prebieha. No, takže môžeme dať sem, on tu vypadne, tak aspoň sem a toto aj posunem hore. Tak, kurne, svinocha ma nejde. A poď. Koľko? Tak, berem. Stačiť. Fam. Tak potom sa to ohne krásne. Tak ja od toho psovi ja mu na chvíľku vypálim normálne, ako sme sere, vole. Šmejd jeden. Zmášim, ty vole. Takovýhle čokli. Tak kosa, ani ja toč video na YouTube nemôžem. On mi to normálne nedovolí. Šišmare, som ešte nevidel, ty vole. Takovýhle šmejďákov, vole. Neskutečný. No je bažant. To je bažant, ty vole. Ha. Ja si na dole ten šrob. Tak. Počkej, ten tachometr pôjde na túto stranu, takže ja to dám na túto stranu. Zde, to je dobré, počúvaj. Ako si sa to trocha natlsčiť, ale však to je detail. A poď tam. Dobre. By sme mali teraz šrobík. Krásne. Dobre. Šrobovák. Táto okuliare už som sa strihal, tak hovorím, že kurná, som tam budú na YouTube, musím tam čo natočiť, ne? O dennom svietení. Mužské majú, kurna, svine. Ako to tam? Tak? Ne. Tak, dobre. Je to rovno, dobre. Tak, poďme to ešte vyrovnať troška. To je podalo. Dobre. Hezké horko teda. Jako 48 stupňov, nehovorím nič. Mne sa to nevojde.
Ja tu budem musieť aj vyvrtať. No bez toho nevejde. Ty kokos. Tak to dobre. No, takže musím ísť odtud. Ja som našiel nejakú bedňu ze šarobíkama. Idem to nájsť. Daj svietlo. Svietlož. Hej, svietlož. To ešte, matko, aký krátky. Aký úplne krátučky. Čo takýto? Niečo menšie z týchto, čo tu máme. To je veľké. Taktiež. No. To je favorit. Tento je dobrý. Jak na to? Už len matku. Tu asi nenájdem takú, no. Neviem. Musím pošťastí. Tak to nič. Tak to ide asi. No, sedíš nikde. No, to je. Fúha. Alebo tento je dobrý, ten ešte na plusový, nemusím dávať imbus. Dobre. Kašťa ten tam prejde. Dobre, on to neprejde, to ďalej, tak to sme dostali. Takže tento. OK. Tento už prejde, dobré. Že to není žiadna ono taká neviem, ty kokos všetko podložky to taktiež nebudem musieť žebrať podložku matičku tak zase počkáme. Mám tu nejaké matky. Vyskúšame. Kamo? Áno, matky, dobre. Tak nič. Čo táto? Takto. Takže takto. Našiel som ju, hurá. Môžeme to tam ísť osadiť. No, kde sa krásne dáva. Aby to bolo na kraji, aby to nebolo v strede. Matka ma neposlúcha. Fajne. Dobre. Keď tu boli dve takto, že by dve svietili, ty kokos. Tak. No, dobre. Dobre, ja idem znova zbrať na rade. Máme na rade. Ty kokos, ja sa nabíjam celý dom. Je už tam spravené. Nej mi tu tento nešteká, Mare. Zabudol jednu dôležitú vec. Kostra. Brate, bez kostry si to nerozsvítíš, takzvané. Tak. Dobre. Tak. Iba sa si nebude určite. 100%. Dáte, aby sa vám to len... To je to, že aby sa vám to nehýbalo. Berte na rade. Auta hnete. Tak. Respektom. Zase je to mini svecílko. Nie je to nejaká LED rampa, ktorá by sa tam dala jednoducho na hoci. Máme svecílko za 2 centy. Za 1 euro. Držiak bol zadarmo, lebo to je na tom bicykli už bolo. Svetielko máme. Poň.
Ale dobre, ne. Tak. Tak, odrežeme toto. Tak, ty kokos. No poď. Tak. Dobre, môžeme to vyskúšať. Kamo, to nám zdroj. Tak dobre. Rozhodol som sa, že sa s tým na tom odvezem, že aké to je vlastne. Ako je to také pofiderné, hej. Lepšie svetlo by som mal, ale však no. OK. Dobre, idem prezroču. Takže mám tu krásne toto. Starý kábel. Som si vyrobil. Môžeme to ísť odrezať teda. Dobre. Asi. To je veľké tesnenie. Aká blbovina. To fiknem. Chceme len plus a minus. Tak. Ty kokos, to je teda kvalitka. Lepšie by si tu mohol dať ten nožík na dlhšie, ne? Lepší nápad. Dobre. Počkaj, však ja to mal vlastne kombinačky, ja som Tatar. Tak. Lečka. Tak. Dobre, no tu aké chlopy mi to ostať, to je nič. Ja ten zájsť do košíka. Aby to nebol bordel. Dobre, tak. Dobre, to už odfúkne dážď. Dobre. A môžeme blankovať. Bo asi najťažšie na týchto tenkých drahotikoch jednovázových. No tá pohode. Tak ja to natočím. Dobre. Ja myslím, že to je dobre spravené. Dobre, môžeme to tam pichnúť. Ja vás zeberiem si tu je powerbanka, alebo tam na 5 V. Ja to zvihnem. Kúrne. No to neposlúcha, čo ťava, ja s tým to šmenová na svojom spote. Kúrne. No áno, taktiež dodávka ide do opravy, lebo čo s prevodovkou, zase tam sa dokusralo. To je jedno plus minus, keď máte žiarovku. Sa vlastne len skratuje. Dobre. Si dáte. Zapnete si pahorku. Čakajte. Ale to ma to otravuje za skoko. Nesmysl, ty vole, nesmysl. Teď testujú denné svietenie. 3, 2, 1. Dobre. Ty kokos, more. Jak to nechce, že chejtím more? Jak to je to nechci? Kurňa. Myslíte si kontakt? Ježiš. Akože... To neviem. No a toto je zlý kontakt. Svina? Nejde natočiť.
Tož, musím trocha stopnúť video, lebo voda zdržali. Proste nám to nesvieti, no. Neviem prečo. Hej. Tak. Aha. Počkaj. Potom kontakt. Je len tu. Ako vyzerá? Čo to mám vôbec robiť? Svinia. Jaká jarovka tam bola? Kámo! Dobre. More. Pásku tam dám, nemore. No ináč. Hej. To je dobré. To je dobré, počúvaj. Ty kokos. Ja idem zabrať pásku. Mám pásku. A dokonca som sa najedol, lebo som skoro nič nejedol dneska. Tak. Si bude stačiť, ne? Opa. Dobre. To je taká trácia toto. Ľahšie sa trhá. Dáme to z hora. Tak. Najprv na pásku si nalepíte. Dobre. Tak. Dobre. Môžem sa teraz svietiť. Toľko. Tu budem skovať. Do reči. On to neposlúcha. To je svina. A on sa tu vyplo. Ne, kde vyplo. Dobre. Dobre. Dobrá vec. Sorry, ako, ale jen také srajdy, kokos toto. Len čo to nerobili na 2 káble. Ste mali podať celý minus, kokos, bicykel. Ja som môžem na jedne klasické. On ste to len spolial aj nadýmalo. To je debilina. Ani kontakt, ani to bliká. No. Máme stojan. Také svetielko. Prečínancov. Áno. Vypadla. Dobre. Very good. Tak to bolo denné svietené. Takže čau.